Na tým veľom strome pokusnom, kde som musel zrezať podstatnú časť stromu a preštepiť ho. Takže tam mám asi takú 90% úspešnosť. Väčšinou anglická kopulácia. Vidíte, pekne lístky sa vytlačili. No, neviem, či som to spomínal v predchádzajúcich videách, ale je dobré vylamovať takéto prírastky, čo vlastne nejdú z našich štepov, a teda tým vlastne podporiť štep, aby sila išla do nich a nie do nechcených výhonkov. No. V každom prípade máme tu problém s mravcami, teda asi som na to zabudol, alebo som respektíve nemal možnosť prísť, tak v záhradkách sa majú také lepiace pásky, keď to dobre lepiť na kôru stromu. Keďže vidíte, že kopec mravcov sa tu tlačí hore, asi to neuvidieť, ale nevadí, ale spôsobujú, že kladú larvy pod listy a tým dochádza ich stáčaniu. Príklad. No, tuto vidíme tiež nejaké larvy cicajú moje. Samý bordel. Vidíte. No, takže proti tomu sa bojuje už vlastne v apríli, čo som ja nespravil, takže pravdepodobne to bude mať negatívny dopad. No a tu sú moje experimenty, som chcel štepiť koncom teda 30. apríla a vidieť, že sa mi to nechytilo, čo môže byť, že teda štepenie by sa malo aplikovať do začiatku marci, kedy začína miazga prúdiť. Takže a nechám to tam vyzerať ešte, že to je živé. No, takže možno, že sa to chytí. No ale ak ste štepili a nemáte známky života, takéto, po prípade už takéto kvietky rozkvitnuté, to sa mi obidve chytili, čo som rád. Vidíte, behá tu rôznych hmyz potom. Mušky, samé blbosti. No, takže ich buď môžete už odstrihnúť, alebo odrezať konár pod tým. No vidím, nedošlo k nejakej nákaze. No a bohužiaľ, štepenie môžete zopakovať budúci rok, ako napríklad tu. Tak, vlastne jedno sa mi chytilo, druhé nie, síce je živé, ale pravdepodobne z toho nič nezíde. Takže to len jednoducho tu odstrihnem. Ale až potom, čo uvoľním pásku, pravda, že pásku uvoľňujem až niekedy v júli, podľa toho, kedy sa sem dostanem opäť. No a potom teda, ak by ste chceli ešte skúsiť ťažší spôsob, tak vlastne júniu sa očkuje, čo zatiaľ som ja nerobil, respektíve dvakrát som to skúšal, no s neúspechom, takže si to tento rok zopakujem, aby som si nacvičil aj tú metódu štepenia. Takže mám tu Golden Delicious, jasné, rubín, rosonu, skoré jablko, ale že to sa mi nechytilo. Golden Delicious, rubín, takže pravdepodobne tieto odfaklím, nechám 2, možno 1 typ. Vidíme podľa toho, čo bude na rok z tohto, lebo to neviem, aké jablko je. Dúfam, že od kamoša zo Žiliny, ktorý mi doniesol štepy. Také veľké jablka by to malo mať, takže tak no. Tak, čaute.